Deň otvorených dverí veliteľa posádky Rožňava a slavnostný ceremoniál privítania príslušníkov ozbrojených síl Slovenskej republiky. To boli dôvody návštevy ministra obrany Ľubomíra Gálka. Vojenský útvar 7945 Rožňava pozostáva z dvoch častí, z raketometného oddielu a z práporu radiačnej, chemickej a biologickej ochrany. Počas dňa otvorených dverí boli pre širokú verejnosť pripravené ukážky ich techniky. Prápor disponuje najnovšími modernými prostriedkami, ako vidíte, vozidlo Alligator pre radiačne, chemický a biologický prieskum, vozidlo Land Rover, ktoré zabezpečuje kvalitatívny odber vzoriek. A hlavne jedná sa o odber vzoriek neznámych látok. Toto vozidlo odoberie vzorky, prinesie ich do, následne vidíte, mobilné laboratórium, kde sa vykonajú analýzy na kvalitatívne vyššej úrovni, kde dokážeme rozložiť tieto látky a zistiť presné koncentrácie použitých látok. Vzorka sa dáva do digestora, urobia sa prvotné predbežné analýzy, prechádza sa do druhého digestora, pripraví sa vzorka, urobia sa ďalšie predbežné analýzy. Nie len tí najmenší si mohli nielen teoreticky, ale najmä prakticky vyskúšať vojenskú techniku. Radosť mali hlavne tí mladší. Tam sme videli veľa vojakov. Tak to robili. Sme videli policajtov, keď sme išli, potom všetko. Prečo máš malovanú tvár? Lebo vojak by namaloval. My sa prečili tank. Ja som chcela byť vojakom, ale nie som chlapec. Čo sa vám tu tiež najviac páčilo? Auta, obnené auta, čo idú pod vodu a ešte... Tak, že je tam na začiatku. Jak nakladali do toho auta nejakú vec, ale asi nejakú krabicu. A to boli ešte také ochranné obleky a potom ešte také masky. Vinové mačky. Išli sme na auta dnu a sme boli v stane. Auta tiež, zbrane, čo mali na pleci. Chcel by si byť vojakom? Áno. Auta, stany a malovanie. Čo sa mi najviac páčilo? Auta, zbranie, ktoré mali na pleci a tie samopaly, potom tie joja, to malovanie. A chcel by si byť vojakom? Tá, hej. Malovanie, auta, všetko. A ty by si chcel byť tiež? Áno. Môj ocko je tiež môj. Rožňavský vojenský útvar si pozrel aj minister obrany Slovenskej republiky Ľubomír Gálko. Ten sa potom presunul do historického centra mesta, kde sa stretol s primátorom mesta Vladislavom Laciakom a zúčastnil sa tiež slavnostného privítania príslušníkov ozbrojených síl Slovenskej republiky po návrate zo zahraničných misií. Naši vojaci robia v zahraničí nielen ozbrojeným silám Slovenskej republiky, ale celému Slovensku skvelé meno. Odvádzajú skutočne veľmi dobrú prácu. Pomáhajú tam, kde žijú ľudia, ktorí si sami pomôcť nevedia. A to je to najdôležitejšie. Viac než 200 vojakov napochodovalo na západnú stranu námestia. Vrátili sa z mierových misií z Cypru, Afganistanu, Bosny a Hercegoviny. Z rúk ministra a náčelníka generálneho štábu ozbrojených síl Slovenskej republiky Ľubomíra Bulika prevzali pamätné medaile. To bola moja prvá misia. Ako ste zvládali odlúčenie od rodiny? Tak nie je to jednoduché, ale človek, keď raz musí niečo vykonať, tak musí. Čo vám to dalo? Dalo mi to v prvom rade skúsenosti a bola to aj taká skúška. Ja som veľmi rád, že sa nám podalo spojiť vlastne toto všetko do jedného dňa, pretože ja chodím veľmi rád medzi ľudí a bolo to úplne úžasné. Ja by som túto príležitosť využil aj na to, aby som vám na kameru povedal, že ako minister Slovenskej republiky urobím všetko preto, aby sme pomohli Rožňave. V Rožňave je nedobrá situácia. Vieme dobre, aká je tu vysoká nezamestnanosť, je tu obrovské množstvo ľudí bez práce. My tu máme v našom chemickom prápore a v našom raketometnom oddeli zhruba 1200 vojakov. 1200 vojakov, to je masa ľudí v porovnaní s počtom obyvateľov Rožňavy, na ktorých sú naviazaní ďalší ľudia. My urobíme všetko preto, aby sme tento počet vojakov, ktorý tu máme, aby sme zachovali aj v budúcnosti, aby sme aspoň týmto spôsobom Rožňave pomohli. Samozrejme, že zoštihľovaniu
určitému zoštihľovaniu sa ozbrojené sily Slovenskej republiky nevyhnú, ale mám radosť, že môžem dnes povedať to, že s najväčšou pravdepodobnosťou hraničiacov z istotou sa Rožňava tomu vyhne a týmito slovami som určite potešil aj pána primátora, pretože to boli vlastne jeho prvé slova, jeho prvá otázka, ako to vidíme do budúcnosti. Dňa 22. apríla je Medzinárodný deň Zeme a preto sme sa vás dnešnej ankete pýtali, čo robíte vy pre ochranu našej planéty. Snažím sa odpadky dávať tam, kde patria. Separovaný odpad, proste ja to dodržiavam. Snažím sa nehádzať papiere a nejaké tie blbosti na to sú koše. Ale vás je ako dôležité chrániť našu planétu? Jak? No tak ju neznečisovať. Lenže sú ľudia na to iní, ktorí to robia a znečistujú. Čistotu ako zabezpečujem, alebo snažím ako udržiavať kolo domu na ulici, aby čím menej špiny ako sa dostalo do ovzdušia, aj do potokov, alebo do vody. Ja chránim, pokiaľ sa niekde dostanem, alebo tak neodhadzujem nič. No, v tomto smysle. Nerozházať smeti napríklad a tak ďalej. Vždy sa snažím aspoň takými maličkostiami. To znamená, že zbieram papier, keď vidím, že je na zemi, alebo recyklujem doma to automaticky. A často, čo je ako bežná normálna prax v domácnosti, je, že ten recyklovaný odpad, ktorý je, sa snažím využiť pre bio hnojivo ako doma, takže myslím si, že maximálne, a samozrejme, že menej freónov a takto okolo. Mesto Rožňava a spoločnosť Brantner vyzývajú obyvateľov a všetky inštitúcie, aby sa zúčastnili veľkého jarného upratovania. V čase od pondelka 11. apríla do nedele 16. apríla budú na území mesta rozmiestnené veľkoobjemové kontajnery, do ktorých môžete dávať aj nadrozmerný odpad. Zvláštne objednávky na pristavenie nadrozmerných kontajnerov je možné uplatniť u pána Katreniča na mestskom úrade alebo na technických službách na telefónnom čísle 0902 987 660. Mesto Rožňava pozýva všetkých obchodníkov, remeselníkov, ľudových výrobcov a tiež kupujúcich na veľkonočné trhy, ktoré sa budú konať od štvrtku 14. apríla do soboty 16. apríla na námestí Baníkov. Írska tanečná skupina Irish Dance Experience s ľutosťou oznamuje divákom, že zo zdravotných dôvodov tanečníčky Catherine Gallagher musí skupina svoju show 15. apríla zrušiť. Náhradný termín, ktorý by mal byť na jeseň tohto roku, ešte nie je známy. Vstupenky je tak možné vrátiť v pokladni divadla Actores v utorok a v piatok od 11. do 15. hodiny. Gemerské osvetové stredisko vás v sobotu 16. apríla pozýva do priestorov Hvezdárne, kde od 13. hodiny bude pripravený Jurský deň. Z bohatého programu si vyberú všetci, od najmladších až po najstarších. Pripravené budú tvorivé dielne s veľkonočnou tematikou, ukážky vyháňania zimy, ochutnávka gemerských špecialít, koncert skupiny z Bratislavy a tiež nočné pozorovanie oblohy. Vstupné je 50 centov. Mesto Rožňava a agentúra Exkluziva pozývajú na galakoncert známej českej speváčky Márie Rotrovej, ktorý sa bude konať 28. apríla o 19. hodine v športovej hale v Rožňave. Vstupné je 13 eur a lístky si môžete zakúpiť v predajni nábytku Domus alebo na e-mailovej adrese erik.hrivnak@zoznam.sk. Ak správne odpoviete na otázku, aké životné jubileum oslavuje speváčka v tomto roku, venujeme vám dva lístky na tento koncert. Správne odpovede posielajte na naše adresy meské televízne štúdio Šaferíkova 29 Rožňava alebo rvtv@rvtv.sk do 18. apríla. Prvá rožňavská akciová spoločnosť ponúka v objekte obchodno-kultúrneho centra niekoľko priestorov na prenájom. Viac informácií získate na telefónnom čísle 0905 471 882. Toľko sa nám zmestilo do dnešného scenára. Pokračujeme magazínom v maďarskom jazyku a magazínom Plus, v ktorom vám pripomenieme, aké zaujímavosti ponúka Španielsko. Na televíznych obrazovkách už vidíte naše kontaktné údaje, na ktorých čakáme vaše návrhy, pripomienky či otázky. Rožňavskú televíziu nájdete aj na Facebooku. Teraz vám ďakujem za pozornosť a teším sa na ďalšie stretnutie s vami pri televíznych obrazovkách. Dovidenia.